Umelá inteligencia sa vyvíja neuveriteľným tempom a my sme svedkami ďalšieho obrovského skoku vpred. Dnes sa pozrieme na agentickú AI. A toto nie je len nejaké ďalšie módne slovo. Pre IT profesionálov, a teda špeciálne pre tých, ktorí sa pripravujú na certifikáciu Cisco AI Tech, je pochopenie tohto konceptu absolútne kľúčové. Prechádzame totiž od umelej inteligencie, ktorá veci iba vytvára, k umelej inteligencii, ktorá ich aj autonómne robí. Aby sme sa v tom celom dobre zorientovali, pôjdeme na to pekne postupne. Najskôr si ukážeme, v čom je agentická AI vlastne iná od toho, čo už poznáme. Potom nahliadneme priamo do jej, povedzme, mysle, aby sme pochopili, ako funguje. Ukážeme si, ako komunikuje so svetom cez kľúčový protokol MCP a hlavne ako zaistíme, aby nám tak povediac neutekla z reťaze. Samozrejme, pozrieme sa aj na jej palivo, dáta a na záver si to všetko spojíme do praktických odporúčaní, ktoré sa zídu priamo v IT praxi. Dobre, poďme rovno na vec. Aby sme naozaj pochopili, v čom je agentická AI taká revolučná, musíme si najprv jasne vymedziť, v čom sa líši od tej generatívnej, ktorú už dnes mnohí poznáme a používame. A presne tu vidíme ten zásadný posun. Predstavme si generatívnu AI ako nejakého geniálneho spisovateľa. Dáme mu tému a on napíše skvelý text. Tým sa jeho práca končí. No agentická AI je v tejto analógii celé vydavateľstvo. Nie len, že ten text napíše, ale autonómne naplánuje marketing, zabezpečí tlač, postará sa o distribúciu a dostane tú knihu až na pulty obchodov. Nereaguje teda len na jeden izolovaný príkaz, ale úplne samostatne riadi celý projekt, ktorý má jasne stanovený cieľ. A práve tu sa ukazuje jej skutočná sila. Toto už nie sú len jednoduché otázky a odpovede. Bavíme sa o riešení komplexných, viacstupňových problémov. Preložme si to do nášho sveta sietí. Predstavte si, že ako sieťový administrátor zadáte príkaz: zisti príčinu spomalenia siete v našej pražskej pobočke, identifikuj všetky dotknuté zariadenia a navrhni opravný skript. Agent nielenže prejde logy a metriky, ale sám si prehľadá internú dokumentáciu, porovná konfigurácie a na konci predloží konkrétny kód, ktorý stačí už len schváliť. Toto je tá autonómia v praxi. Poďme sa teraz pozrieť pod kapotu. Ako to vlastne celé funguje? Čo dáva týmto AI agentom ich autonómne schopnosti? Všetko to stojí na 4 pilieroch, ktoré tvoria neustále sa opakujúci cyklus. Hovoríme tomu kognitívna slučka. Začína to plánovaním. Agent si rozloží veľký cieľ, napríklad oprav výpadok databázy, na sériu menších zvládnutelných krokov. Potom prichádza na rad uvažovanie. Ktorý nástroj mám použiť ako prvý? Skúsim ping alebo traceroute? Napojím sa priamo na API monitorovacieho systému? Všetky zistenia, či už úspešné alebo neúspešné, si ukladá do pamäte. A to je absolútne kľúčové, pretože sa z toho učí. Ak zistí, že nejaký postup minule zlyhal, na budúce skúsi iný. Je to neustály kolobeh. Naplánuj, konaj, vyhodnoť a pouč sa z toho. Agent je však len taký silný, k akým nástrojom sa dokáže pripojiť. Sám o sebe veľa nezmôže. A presne tu sa stáva nevyhnutným niečo, čo sa volá Model Context Protocol, alebo skrátenie MCP. Predstavte si MCP ako taký univerzálny cestovný adaptér, ale pre dáta a príkazy. Vôbec nezáleží na tom, či sa agent potrebuje pripojiť do databázy, ktorá rozpráva jazykom SQL, do sieťového dashboardu Cisco Meraki s jeho špecifickým API, alebo povedzme do interného HR systému. MCP funguje ako štandardizovaná zásuvka, ktorá zaistí, že agent dokáže komunikovať s akýmkoľvek nástrojom bez toho, aby sa musel učiť desiatky rôznych jazykov a protokolov. Je to vlastne kľúč k interoperabilite celého systému. A toto je absolútne kľúčové pre jeho fungovanie. Predstavte si, že agent analyzuje sieťové logy a nájde podozrivú IP adresu. Keď v ďalšom kroku ide vytvárať tiket v systéme Jira, MCP zaistí, že sa do toho tiketu automaticky preniesie nielen táto IP adresa, ale aj presný časový záznam a relevantné úryvky z logov. Ten kontext sa nestratí. Agent presne vie, prečo robí to, čo robí. A práve vďaka tomu sa dokáže dynamicky prispôsobovať, ak napríklad počas analýzy zistí, že skutočný problém je v úplne inom systéme. S takouto úrovňou autonómie samozrejme prirodzene vyvstáva aj jedna kľúčová otázka. Otázka riadenia a bezpečnosti. Ako si môžeme byť istí, že agent neurobí niečo, čo nechceme? Táto otázka je dnes stredobodom diskusie o nasadení agentickej AI v kritických prostrediach. Či už ide o financie, zdravotníctvo alebo, a to je náš prípad, správu sieťovej infraštruktúry. Absolútna autonómia bez akékoľvek kontroly je jednoducho nepriateľné riziko. No odpoveďou je stratégia človeka v procese, alebo po anglicky human in the loop, HITL.
A toto nie je o nejakej nedôvere voči AI, je to o vytvorení inteligentného partnerstva. Predstavme si to takto. Agent identifikuje vážnu bezpečnostnú zraniteľnosť a navrhne zmenu pravidiel na hlavnom firewallu. Ale keďže ide o kritickú infraštruktúru, tento návrh neimplementuje automaticky. Namiesto toho ho pošle a schválenie sieťovému inžinierovi. Ten si overí, či táto zmena nespôsobí nechcené vedľajšie efekty a jedným klikom ju schváli. Až potom agent zmenu vykoná. AI teda robí tú mravčiu prácu, analýzu a rutinu a človek robí finálne strategické rozhodnutie. Teraz sa poďme pozrieť na ten úplne najzákladnejší prvok, ktorý poháňa každú jednu akciu, ktorú AI agent vykoná. Tu platí staré známe pravidlo garbage in, garbage out. Čiže odpad na vstupe, odpad na výstupe. Agent môže byť akokoľvek inteligentný, ale pokiaľ pracuje s nepresnými, nekompletnými alebo nekonzistentnými dátami, jeho rozhodnutia budú nevyhnutne zlé. Kvalita dát tu nie je len nejaký bonus, je to absolútny základ, od ktorého závisí úplne všetko. A tu sa nám ten kruh pekne uzatvára a vracíme sa späť k protokolu MCP. Predstavte si, že agent potrebuje zistiť využitie CPU z jedného monitorovacieho nástroja, kde je hodnota uvedená v percentách. Následne ju potrebuje zapísať do reportovacieho systému, ktorý ale očakáva desatinné číslo. Práve MCP sa postará o túto transformáciu úplne automaticky na pozadí. Zabezpečí, že dáta nie sú len prenesené, ale že sú aj správne preložené a pochopené v kontexte toho nového systému. Bez takejto robustnej správy a transformácie dát by bol celý systém chaotický a absolútne nespoľahlivý. Dobre, teóriu sme si prešli. Ale ten najdôležitejší bod je, ako tieto vedomosti aplikovať v profesionálnom kontexte, a to najmä pre tých, ktorí sa pripravujú na certifikáciu ITech. Poďme si to teda zhrnúť do pár konkrétnych krokov pre prax. Poprvé, treba sa zamerať na MCP. To je kľúč k akejkoľvek integrácii. Po druhé, dáta sú základ, takže treba venovať čas ich príprave a správe. Po tretie, bezpečnosť. Je dôležité naučiť sa techniky ako defenzívne promptovanie, kde vlastne inštruujeme model, ako sa má správať v prípade nečakaných alebo škodlivých vstupov, aby sme ho ochránili pred útokmi. Po štvrté, treba byť kritický a vždy overovať výstupy AI. A nakoniec to najdôležitejšie, experimentovať. Využívať prostredia ako Cisco D-Cloud, kde sa to dá všetko bezpečne vyskúšať. A to nás privádza k finálnej otázke na zamyslenie. Agentička AI zásadne mení našu rolu v IT. Z vykonávateľov príkazov a hasičov každodenných problémov sa postupne stávame architektmi a dirigentmi autonómnych systémov. Našou úlohou už nebude klikať v grafickom rozhraní, ale definovať ciele, nastavovať pravidlá a byť tou finálnou inštanciou, ktorá schvaľuje kritické rozhodnutia. Budúcnosť v IT teda nepatrí tým, ktorí sa boja automatizácie, ale naopak tým, ktorí sa ju naučia efektívne riadiť. Ďakujem za pozornosť.